A vlastne ty to už vlastne si mala včera, ale robíme to až dnes. Hurá! Dobré ránko! Dobré ráno. Dobré ráno. Takže kam sa ide? Na vec perov, divadla. A to máš čo? Na šaty. Ukáž. Maminka ti vyrobila ešte v noci. Ach, maminky, ktoré po nociach šijú, tvoria, pečú, aby boli detičky spokojné, že? Hej, ale ja robcom jone. Teším sa, že sa ti páči. Ešte to musím došiť. Tak sem presne ideme. A toto je Lily, ktorú som spravila z telky na šaty. Ahojte, ide ma strašne poraziť, pretože je polka mája a vonku je taká zima, jak fras. A ja som stále slúbila, že si dáme tie šaty. Takže som to musela dodržať, takže ona je šiel ako pozabalovaná, aby jej nebola zima. A ja som išla takto. Všetci po mne pozerajú. Lebo je veľmi čudné uprostred mája chodiť v sandálkach a v sukni. Ale treba uznať, že prítuhlo dnes. Ale pristane ti to. Ach, ďakujem. Musela som splniť sľub. Inak to nešlo. Sme ready. Sme ready a čakáme, kým nám otvoria bránu. Ale ešte to nás vzial. Tak si to uží. Dobre, a tam je babka. Už vidíš babku schovanú? Hej, zasmo. Ktorí sme rovnaké. Vlastne my sme dneska trojičky, ukáž. Aj Tao má rovnaké šaty. Tu je Lily. Krásna. Ahojte. Nazdar. No, ako sa vám páčilo? Dobre. Bolo to veľmi milé. Až som bol prekvapený. Veľmi milé. Akurát sa bavíme o tom, že ktorá pasáž sa nám páčila najviac. Tak mne sa páčila najviac pasáž, keď dedo zakričal: Matilda, len mi tu nerev. No a teraz tatínko nesie Stelku, lebo Stelku už odierajú... No, balerinky som chcela povedať. Tak neviem, ako to teraz poriešime. Viete čo? Zistil som, že som starý človek. Prečo? Lebo keď sa prišli pokloniť a poďakovať publiku, tak som bol z toho normálne dojatý. To je milé. A viete, čo som zistila ja? Čo? Že som strašne vyhľadla. Zaparkovali sme teraz v Ružinove pri reštaurácii Hostinec Dedo. U deda ideme si dať po dobrom divadle dobrý obed. Dneska majú mať sviečkovú, to si možno dám. Majú mať nejaké soté s rýžou a krkovičku, rezeň so zemiakovým šalátom. Čiže všetky tri veci sa mi veľmi páčia a neviem, ktoré si z toho dám. Konečne dobrý výber, že musím rozmýšľať. Stelka si všimla, že čo spravili deda. Navliekli ho do dresu, priatelia, však sú majstrovstvá včera začali. Majstrovstvá prízemia. Ňufi má na to nervy, lebo stále nejaký šport, ale ja som už raz taký. No ideme sa najesť, do nášho týmu hľadáme posily, keď by ste mali záujem. Je to tu. Pre Ňufka sviečka. Nakoniec to vyhrala teda. A pre nás šalát s mesom. Ja už nemám slzy ani slova. Ani tam je to, tam to bolo, čo ste videli. Otvoríme dvere, dojdeme domov, poriadne najedený, reku, že si trošku oddychneme a tak ďalej. Vojdeme dnu. Tá kráva si lehne na moje nové šaty. Ešte to musím pozrieť, či nie sú nejaké ogrcané alebo odriapané alebo niečo. Potom zrazu si Marek všimne, že tu na zemi uprostred grcanica, hej? Hovorím, dobre, na to sme zvyknutí, že niečo tu čaká, dobre. Potom ideme o kus dál, tam ďalšia grcanica. A vie, chodká do tebe, ja.
chce mať zožrala gombík. To nestačí, že ako mladšia dáma pojedala kovové obaly od krémov, hej, nič sa nestalo. Teraz na starobu si povie, zožerem gombikovový, lebo som včera zašívala ešte tie gombiky na šaty a jedna tá časť z tej drukličky mi uletela a teraz tam medzi tej grcky ju nájdem, hej, rozkusaný gombík. A do toho, do tej grcanice ešte sa došťala tam. A aby toho nebolo málo, tak Stelka ide tuto ďalej a tam pod tom srajda. Kukuk. A ešte, aby toho nebolo málo. Aby toho nebolo málo, tak ešte ďalšia šťanka vedla. Nie, toto nemyslívaj. To chceš proste. To chceš. Tak teraz čo? Tak prosím vás, koľko... Ty to hoďu upratovať. Prosím vás, koľko... Ty. Prosím vás, koľko sa dožívajú tieto psíky bez papierové? Minule bolo na Instagrame ten istý pes, fotka. Ano. Fotka toho istého psa mal na sebe cedulku, že mám 18 rokov. Ale to ma až tak nedesí, skôr ma desí ten pes, čo písali asi 10 rokov dozadu, že 28 ročný. Tak keď si predstavím, že keď si vôbec len predstavím, že toto ma ešte čaká ďalšie 3 roky, alebo 4 roky, a nie to ešte ďalších, koľko? 13? Ja už si ju neprosím, berte si ju niekto. Ja som si toho psa nechala napriek všetkému, lebo som vždycky si tak hovorila, už sa k tomu blížime, k tomu dôchodcovskému veku, však už sa ukludní. Už sa ukludní, furt som sa takto ukludňovala. Ale vidíte, že s ňou sa nedá, lebo na starobu treba gombíky žrať, aby ste sa z toho dobre dogrcali, dosrali, došťali, všetko na jednu kopu. A ešte som zvedavá na tie šatičky, či tam nebudú nejaké krásne patičky. Predmet doličný, nech sa páči. Gombíkovový, áno? Tak, mamka ešte spravila jablčník, lebo mám doma dvoch hladošov. Stále sú hladní, tak stále treba niečo mať. A na teba mám ťažké srdce dnes. Čo si tu vyvádzala? To sa robí? Gombíky jesť? Ha? Naprosto tomu nerozumiem, ale stále ma bolí tá hlava. A keď sa pozerám, ako to vyzerá. Na oblohe, tak sa asi není ani veľmi čomu čudovať. Dneska som si tak zavtipkovala, že už začínam patriť do dôchodcovského veku, takže asi to moje telo nejako zle znáša, keď je takto dlho škaredo. A teraz mi dal ňufu masáž, ako som ja jemu dávala minule tu tých spánkov a pomohlo mi to. A dúfam, že na noc sa to nezhorší, lebo takže to zostane aspoň takto, alebo že sa to zlepší, lebo teraz posledné dni, hlavne večer ma to teda bolelo. Tak po obede až večer. No, dúfam, že to bude OK, lebo zase nejaká patália, no. Už to trvá asi 4 alebo 5 dní. Ja si skôr myslím, že mi zle reaguje telo na to počasie, alebo že mi chce naznačiť, že už mi není lásko 20 let a že máš chodiť skôr spávať, ty kravopitoma.